Tento víkendový dom v Banskom Studenci začal tak, že k nám prišiel klient, ktorý už mal vlastne architektonickú štúdiu vypracovanú s tým, že mal teda požiadavku na projekt a teda aj na realizáciu tohto domu. Po nejakej konzultácii s ním a potom, ako sme sa ho popýtali na nejaké jeho predstavy, tak sme tú štúdiu vlastne celú prerobili. Na základe toho sme vypracovali projekt predstavné povolenie. Vypracovali sme niekoľko variant pre klienta, či už teda išlo o architektonické varianty alebo o dispozičné alternatívy. Nakoniec si klient vybral túto variantu, ktorú vlastne môžete vidieť. Stavbu sme navrhovali od piky, čiže od úplného začiatku, od štúdie až po exteriérové úpravy. Dom sme realizovali na kľúč, vrátane teda interiérov, exteriérov, kde sú krásne drevené obklady v spojení s omietkou. Čo sa týka výstavby ako takej, tak to bola celkom výzva, pretože pozemok je v podstate dosť svahovitý. Podložie bola čistá skala, čiže s tým sme si tiež museli poradiť. Ide o nízkoenergeticky montovaný drevodom. Čo sa týka konštrukcie, bola realizovaná difúzne uzavretá konštrukcia. Dom je vykurovaný podlahovým elektrickým kúrením v kombinácii s krbom a na ohrev vody je využívané tepelné čerpadlo. Čo sa týka dispozičného riešenia, má 3 priestranné spálne. Taktiež je tu veľká, dosť priestranná kuchyňa s obývačkou. 2 veľké kúpeľne. Technická miestnosť, ktorá zároveň slúži aj ako práčovňa. V interiéri sú použité prírodné materiály ako kameň, drevo, aby to zapadalo v podstate celkovo do toho koloritu tohto prostredia.